vieš, aby bola Daj všetko čo najviac, lebo ona bude extra. Atraktívna. Kľudne, keď príde ten váš admin, bude zasratý trošku. Čo to tu je? Ne, však nechaj to tak, však ako... Nebude, protože nejvíc nasratý budu já. Alebo to je. Vieš prečo, lebo... No, pozri sa, Peťuka, C, N, G, G, M, ty kokos, Peťi, ty získavaš. Získavaš na hodnote úplne. Ale to víš, jak jsem moc je tam něco červeného? Je. Jo, červený akurát já, protože mi to začíná srát. Čo ťa sere, že Peťu to viac jak ty? Ano, přesně. Dáme každému normále ešte, aby nepovedal, že nerozdávam darčeky, vieš. Darčeky for everybody, vieš. No čo ideme hrať? Mohli by sme dať nejaké tie oné blbosti, jak sa vraví. Nožiky, však... Čo je toto? Počkaj, tu sa dá kliknúť, že Eldorado, tam že bank client, počkaj, čo to znamená? Čo tam dáme? Duration 0, to je asi perma bude, ne? Také, počkaj. To sa zmiešal, tyjo. Dostal banán, vieš. Dejte mi právo, já vám dám banán všem.